Dobrý deň, ja sa volám Michal Červený, ja som športový reportér denníka N. Momentálne sa nachádzam v Slovenskom národnom divadle, kde sa už o pár minút začne gala večer športovec z roka 2018. Keďže toto video nejde live a ide až po tomto gala večere, vy už tie výsledky poznáte, ale ja ich mám zatiaľ tak trochu natajnáša, ale tak teda môžem vám prezradiť, že športovkyňou roka, ako dávno viete, sa stala Anastasia Kuzminová pred Petrom Saganom a tretia skončila Zuzana Rehak Štefečeková. Štvrtá bola Petra Vlhová, piatý Matej Tóth, šiestý Erik Varga, siedmý Aleksandr Slavkovský, osmá Paulina Fialková, deviatý Marek Hamšík a desiatá Henrieta Farkašová. Najlepším kolektívom sa stal biatlonistky Slovenska, druhý je mix v trape a tretí je 3x C1. Čo povedať k týmto výsledkom? Ono, takéto športové ankety vo všeobecnosti nikdy nebudú objektívne. Ono nie sú objektívne, už len keď sa bavíme o samotných futbalistoch, pretože ako často je najlepší obranca, alebo ako často je najlepší brankár, alebo záložník. Takisto to máme v rámci športov, kde sú tie kritériá ešte oveľa, oveľa zložitejšie a treba povedať, že oveľa neobjektívnejšie. Ja si myslím, že tento rok to bolo tak, že od tretieho miesta nižšie to poradie mohlo byť takmer akékoľvek a veľmi záležalo na tom, ako má konkrétny športový redaktor svoje preferencie, kto je jeho obľúbený a ktorý šport považuje za dôležitejší a či sú pre ňa dôležitejšie výsledky alebo popularita, respektíve masovosť športu. Najpodstatnejšou otázkou tohto roka podľa mňa bolo, že či sa stane najlepšou športovkyňou roka 2018 Anastasia Kuzminová alebo Peter Sagan. Pretože ak by sme sa na to pozreli čisto racionálne a na základe masovosti športu a popularity a úspechov v rámci nej, tak asi sa zhodneme, že cyklistika je v tomto meradle oveľa ďalej ako biatlon a tým pádom by jedna z najväčších hviezd cyklistiky mala byť lepšie ako jedna z najväčších hviezd biatlonu. No ale tu treba brať do úvahy aj to, že potom ako by mali motiváciu tí športovci z menších športov súťažiť, keď môžu vyhrať čokoľvek, môžu vyhrať olympiádu, ale nakoniec sa nestanú tými športovcami roka. A možno aj preto sa stala najlepšou športovkyňou roka Anastasia Kuzminová, ktorá teda akože dosiahla veľké veci, má 3 medaily z olympiády, čo nie je teda žiadna sranda. Tento trend oceňovania olympijských víťazov, keď títo športovci z menších športov dosiahnu niečo viac, môžeme vidieť aj v histórii tejto ankety, pretože pozrite si, že Peter Sagan vyhráva iba v nepárnych rokoch. To sú teda tie roky, keď nie sú žiadne olympiády. Teraz ho zdolala Anastasia Kuzminová a pred 2 rokmi to bol Matej Tóth, ktorý vyhral chôdzu v Rio de Janeiro na 50 km. Ja si myslím, že napriek všetkému, že teda hlasoval som tak aj ja, že som dal na prvé miesto Kuzminovú, na druhú Sagana, že v rámci tejto spravodlivosti je to správne. Sagan to vyhrá ešte veľakrát, ale bohužiaľ asi len v tých nepárnych rokoch. Mimochodom, Peter sa na dnešnom odovzdávaní sa nezúčastnil, ako povedal jeho otec, nachádza sa na Malorke a dnes v noci priletí na Slovensku a strávi teda s rodinou Vianoce. Alebo teda priletí na Slovensku, už nevieme, či strávi tie Vianoce. Klub športových redaktorov tento rok opäť vyhlásil aj športovú legendu a do tohto exkluzívneho klubu sa zaradil Stanislav Kropilák, čo je legendárny československý a teda aj slovenský basketbalista, v súčasnosti prezident Interu Bratislava. A na našom webe, možno už aj teraz sa nachádza taký článok o ňom, kde som sa ho s ostatnými novinármi pýtal na to, aká bola jeho kariéra, ako ho Husák pustil do Ameriky. Teda bol by asi prvým športovcom z východného bloku, ktorému sa to podarilo. Ale na nešťastie, predtým ako odišiel do univerzitnej ligy, tak si poranil koleno a zostal v Československu a do zahraničia sa dostal až 30-ročný. Aj to iba vďaka tomu, že mal za sebou veľké úspechy. No a tiež som nezabudol pomenúť aj to, že čo s ním bolo po ukončení športovej kariéry. Teda áno, bol prezident Interu Bratislava, ale v roku 2020 sa dostal aj do parlamentu za stranu ANO a jeho meno je dokonca aj v spise Gorila, sa tam nachádza a v článku nájdete, že čo pán Kropilák na toto hovorí. Môžem vám prezradiť len to, že na Pavla Ruska, z ktorého strany sa vtedy odštiepil, nepovedal nič dobré.
Medzi také zaujímavosti dnešného odovzdávania patrí aj to, že prvýkrát v 26-ročnej histórii tejto ankety sa do najlepšej desiatky dostala paralympionička. Je o Henrietu Farkašovu, ktorá je asi najúspešnejšou paralyžiarkou súčasnosti. Ono je to tiež dosť na diskusiu, že aká je konkurencia v paralympijskom športe. A vieme, že je oveľa nižšia a že keď už sa vydáte na túto cestu, ktorá samozrejme nie je ľahká vzhľadom na to, na vaše postihnutie, tak ale už keď sa tam dostanete, nie je tam tá konkurencia taká obrovská, je oveľa ľahšie získať medailu. To však neznižuje hodnotu tých medailí, pretože je úžasné, že ľudia, ktorí sú nejako znevýhodnení, sa takto dokážu prezentovať. A pozeral by sa na to skôr z inej strany. To, že sa tam dostala para športovkyňa do tohto najlepšieho výberu, hovorí niečo aj o našej krajine, pretože všimnite si, ako často vidíte zdravotne znevýhodnených ľudí na ulici na Slovensku, ako často v zahraničí, pritom ich počet je všade rovnaký. Len u nás nie sú tak integrovaní a nemajú také možnosti, ako to v zahraničí, a aj týmto sa oveľa viac dostanú na oči a budú sa im lepšie vytvárať podmienky, keď celá spoločnosť bude vidieť, že paralympionička sa môže dostať medzi najlepších športovcov Slovenska a môže byť na tom lepšie ako Dominika Cibulková, ktorá sa do tej top 10 aj nedostala. Tak to je zo športovca roka všetko. Všetky podstatné informácie nájdete v športovom newsfiltri, kde teda aj zverejním, ako som hlasoval ja, alebo poviem vám to už teraz, ale nájdete tam aj čierne na bielom. Čiže ja som rovnako ako aj ostatní športoví novinári na prvé miesto dal Anastáziu Kuzminovú, druhý tiež bol Peter Sagan. Na tretie miesto som nedal Zuzanu Rehak-Šefečekovú, ale Petru Vlhovú. Na štvrté miesto som dal Mateja Tota, aj keď neviem, nakoľko som dokázal byť objektívny, keďže ten rok som napísal spolu s ním jeho autobiografiu Odchýlka. V tom reálnom hlasovaní bol 5. u mňa 4. Až na 5. miesto som dal celkovo 3. Zuzanu Rehak-Šefečekovú. Na 6. miesto som dal Paulínu Fialkovú, ktorá skončila 8. 7. som dal Dominiku Cibulkovú, ktorá bola vo štvrťfinále Wimbledonu, no ale ani to nestačilo, aby sa dostala do top 10. 8. bol u mňa Alexander Slavkovský, celkovo 7. tu som celkom blízko. Do top 10 som dal aj Jana Volka na 9. miesto, ktorý sa tiež dostal do 10. a na 10. miesto som dal Erika Vargu, ktorý skončil 6. čiže možno som ho tu trochu podcenil. Takže ďakujem vám za pozornosť v tomto roku, ďakujem za to, že čítate Šport na denníku N a vidíme sa v tom roku ďalšom. Dovidenia.